Všetkým ahojte, ale všetci mi pod komentári hovoria, že prečo nosím masku. Viete prečo? Lebo ja som škaredá. Ale dáme dole masku. Ja to nemôžem spraviť. Aspoň takto. A celé som vám neukázala. Ale trošku vidím kameru, lebo niečo takto. Ale teraz trošku s vami pohovorím a potom uvidíme, že aké máme líce. Už ušky. Ale jak nekamerujem, tak také, čiže dávam dole masku. Obyčajne takto. Myslím, že by malo vidno celý tvár. Takto si poškarím. Už viete, ak mám čelo, ne? No tak. Dokopy. Čo s vami budem hovoriť? Že dám dole masku? Dávajte. Čo? Veď, ja som nemala nikto tak. Som bola škaredná. Počkajte. Veď vidíte, že aká som ja škaredá. Pozrite sa tu. Ja sa z toho opijem. Som vôbec nepila. Dobre. Čiže bye bye.